Nová éra platieb na internete. Ako nezmeškať žiadnu akciu? Je to jednoduché. Veď nech ste kdekoľvek telefón máte vždy pri sebe. A v ňom bezpečné a pohodlné platby cez Blik. Môžete zabudnúť na peňaženku aj na prepisovanie údajov z karty. Ako používať Blik? Jednoducho. Pridajte tovar do nákupného košíka v internetovom obchode a vyberte platbu cez Blik. Napríklad cez PayU. Potom sa stačí prihlásiť do aplikácie vašej banky, vygenerovať si jednorázový Blik kód, ktorý je platný 2 minúty a kód zadať na platobnej stránke obchodu. Potvrdenie banky je mimoriadne jednoduché. Na obrazovke vidíte sumu a názov obchodu. Platbu potvrdíte PIN kódom v aplikácii na telefóne. Hotovo zaplatené. To bolo rýchle však. Plaťte na internete cez Blik v aplikácii Tatra Banka Viamo. Kdekoľvek, kedykoľvek. Rýchlo, jednoducho a bezpečne. Príjemné nakupovanie. Blik. Live more.